požiadavky a názory. Takže dali by sme jedného ako zástupcu, ktorý vie tlmočiť za vás všetkých, ktorým sa vie viesť rokovanie. Aby sme sa nepreklikovali. Pane, tak, o to ide. Takto, aby som vám to objasnil, my sme tu všetci ako poverení zástupcovia z právnickej osoby, občianskeho združenia, ale všetci ako tu sedíme, všetci sme spolu poverení na to, aby sme riešili otázku cenzúry v televízii, teda RTVS, Rozhlas Televízia Slovenska. A všetci máme rovnaký mandát na to, aby sme predniesli svoje námietky a svoje požiadavky. Čiže nedá sa spomedzi nás nikto vyselektovať. Nie je nás tu veľa, je nás tu hrstka, by som povedal. Koľko nás je? 6 ľudí, vy ste traja. Čiže ak nebudete mať do stoliček, ja budem kľudne stáť. Ja sa kľudne postavím skutočne a budeme komunikovať kultúrne, slušne, my nebudeme nikomu skákať do rečí, ani nebude žiaden problém sa s nami dohovoriť. Keď nerozumieme, čo je to PR, no tak vieme, že to je, sa dovtipíme a keď budete sami po slovensky rozprávať, určite nám porozumiete. Ja by som doplnil len toľko, že nie sme všetci odborníci v tomto. Jeden je v tom odborník, druhý v tom. To znamená, že je to globálne celé otázky, ktoré sa týkajú, preto ťažko jedného len aby išiel v tej veci, lebo vieme sa doplniť. A skutočne, ako povedal tu na pán doktor Tomkuliak, takisto nebudeme si skákať do rečí, prekrikovať sa, vidíte to teraz, jednáme skutočne korektne. Takže nie je tu žiaden problém po tejto stránke. A keďže môžem ešte len, aby sme proste demokrati. Naozaj za ten čas, čo sme tu čakali, aby si niekto našiel na náš čas. No prepáčte, ale bol víkend, teraz je pracovný deň a len čo sme si našli čas, tak sme hneď za vami išli. Takže v sobotu, viete, každý máme svoj program. Len čo sme si našli... Buďte tak láskaví. No ja som len chcel... Prečo sobotu? Počkajte chvíľku. Keď ste z toho odboru, že prestík z verejnosti, tak buďte tak láskaví, nechajte ma dopovedať aspoň... Ja len aby bolo jasné, že ste tu boli cez víkend. Len ma v polovice vety nezastavujú. Len aby bolo jasné, že tu boli cez víkend. Na styk s verejnosťou. Pane, tak myslím si, že ste profesionál. Lebo neviem, či ste právnik, či ste sociológ, alebo čo ste vzdelaní. Ja som právnik a predpokladám, že vy ste čo, prosím, Marko? Ja som vzdelaný na masmediálnej fakulte. Takže som tam. Áno, no tak tu by ste mali byť profesionál na to, že... Myslím, že odbiehame pani od toho. Poďme k veci, vidíte, už ten čas. Poďme k veci, presne tak. Kde ste ma zastavili, hej. Ide tu o jednu vec, ktorú povedal pán kolega náš Lavrinec, a že ide nám o to, aby občania mali prístup k informáciám, aby mali možnosť informovať. To znamená, ide nám o ústavné právo. To je základná požiadavka, z ktorú som teraz už povedal, na úvod, aby si mohli o nej rozmýšľať, keď budeme pokračovať. Ešte raz opätovne vyzvať k tomu, aby ste vyčlenili dvoch zástupcov, teda jedno občianske združenie. Poznáte svoje práva, poznáte svoje požiadavky, ktoré máte spolu, ste spolu ako jedna skupina prišli, takže určite poznáte veci, ktoré žiadate, takže by sme poprosili naozaj dvoch zástupcov. Radi si na vás nájdeme čas a poprosíme vás tu do našich priestorov. Môžem teraz povedať? Do čoku ste hovorili jeden. Prečo ste minút už dvaja. Takže koľko času ešte treba? Zatiaľ ste pochopili, že všetci. Snažíme sa zadať. Nie, snažíme sa zadať. Je problém, že ste sadnúť a môžete to vydiskutovať klidne aj tu, keď potrebujete byť vo svojej priestore. My máme takisto svoje pracovné povinnosti. Už teraz sa to stretnutie, robíme to predovšetkým pre vás, pre ľudí. Už teraz sa to stretnutie zbytočne naťahuje tým, že sa dohadujeme, kto je čo má, kto je ako vzdelaný. Poďme vecne diskutovať o tých vašich požiadavkách. Prepáčte, že vás preruším, ale pán Markula, ak je to jeho správne meno, mi povedal traja. Dvaja, teraz jeden a táto bezpečná... Skúsme sa dohodnúť, kto z vás je ochotný... Všetci, neviem, či máte problém to pochopiť, lebo každý sme... No a teraz otázka je iná. Prečo by sme mali pristúpiť len k testu, keď sme v vyjednávaní? To proste? To nesmieme... Nie, ako...
Nie, chceme konštruktívnu debatu a zatiaľ sa...